Dneska som ochutnal a ohodnotil youtuberské produkty. Dámy a páni, ako prvý produkt tu máme Popstarty od Kalina s príchuťou broskyne a vanilky. Už samotná krabička popravde vyzerá dosť lákavo. No som naozaj zvedavý, ako tento vlastne čaj bude chutiť. OK, poďme na to. Akože ono to actually nie je vôbec zle, cítim tam silnú chuť tej broskyne, vanilku tam práve že vôbec necítim a dal by som takých 8 bodov z 10. OK, takže díky moc. Takže máme tu ďalší produkt a to je MrBeast čokoláda. Mám tu jednu mliečnú a druhá s príchuťou These Nuts. Popravde MrBeast čokoládu som ešte v živote nemal, takže toto bude moja vlastne premiéra a príde mi to celkom drahé, 2,50 za takýto maličký balíček. Každopádne prvú príchuť, ktorú ochutnáme, tak je mliečná čokoláda, na ktorú som vážne veľmi zvedavý, ako bude chutiť. OK, takže vyzerá to zaujímavo. Určite to nie je najlepšia čokoláda, ako som kedy mal, ale za mňa patrí k tým najlepším. Je tam cítiť, že to je trošku kvalitnejšia čokoláda a akože extrémne mi chutí. Dal by som jej asi 9 bodov z 10. No ako ste si mohli všimnúť, tak otváram ďalšiu čokoládu a to je These Nuts, alebo teda arašidové maslo. Chuť nie je akože určite vôbec zlá, kto má rád arašidové maslo, tak si určite pochutí na tejto čokoláde, ale mne viac sadla tá mliečna, takže by som tejto dal takých 7 bodov z 10. No a predo mnou už môžete vidieť ďalší produkt a to je od Tariho Tari Drinky. Pri chute táto kola malina a pomaranč. Veľmi rád by som sa pustil do tejto koly, takže som naozaj zvedavý, že či to bude nejaký rozdiel. Tejto kole by som dal asi takých 7 z 10. Takže ďalšiu tu teda máme príchuť maliny. Akože za mňa trochu lepšie než tá kola, ale nie je to niečo, čo by som si dával určite každý deň. Dosť mi to akože pripomína obyčajný sírup s vodou. Takže opäť 7 bodov z 10. Ďalšie príchuť je pomaranč, neviem aké mám mať od toho očakávania. Pomaranč mi chutí asi najmenej zo všetkých príchutí Tari Drinkov, dal by som asi takých 6 bodov z 10. Tentokrát tu mám Prime, ale je to vlastne aj posledný produkt. Tento produkt je od youtuberov KSI a Logan Paul. Hneď môžeme začať s príchuťou Glowberry. Výrazne tam je cítiť príchuť toho jablka a to sa mi dosť páči, celá táto príchuť Glowberry mi celkom chutí, no a dal by som takých solidných 7 bodov z 10. Ďalší tu teda máme Lemon Lime, čo by mala byť taká limetka. Opäť dosť sladký nápoj, na začiatku je to extrémne sladké, ale vynahrádza to síce tá chuť limetky a citrónu, ale aj tak mi to až tak nechutí, dal by som takých 5 bodov z 10. Tentokrát tu mám Blue Raspberry, ktorý som už niekoľkokrát ochutnal. Tomuto Primeu by som dal takých solidných 6 bodov z 10. Dúfam, že sa ti toto video páčilo, daj like a odber a čau.